Veríte v anielov? Ja áno. Aniel v mojej predstave znamená niečo pekné, milé, čisté a nebesky dobré. Podobné vlastnosti má aj anielská torta, ktorú si dnes pripravíme. Vitajte! Trochu netradične začneme prípravou plnky. 6 vajíčok izbovej teploty rozdelíme na žltky a bielky tak, aby v bielkoch nebolo ani kúsok žltka. Vtedy sa lepšie našľahajú. Z bielkov pripravíme korpus a žltky pridáme do krému, takže nič nevyjde na zmar. 6 žltkov dáme do hlbšej rajničky. Prisypeme 100 g kryštálového cukru, 15 g vanilkového cukru a 25 g hladkej múky. Metličkou asi 3 minúty miešame do zblednutia. Prilejeme 300 g smotanového jogurtu. Môže byť aj 30% kyslá smotana, no ja som dala jogurt. Všetko spolu dôkladne premiešame. Žltkovú zmes preložíme na sporák a pri mierne vyššej teplote za stáleho miešania začneme variť kašu. Kaša po pár minútach začne hustnúť a bublať. Vtedy výkon sporáka znížime a kašu asi 3 minúty varíme. Stále miešame, aby neprihorela. Uvarenú kašu prelejeme do plytkej misy. Zakrieme potravinárskou fóliou, dobre utesníme, aby vrch neobschol a pri izbovej teplote necháme vychladiť. Pripravíme korpus. 6 bielkov izbovej teploty prelejeme do väčšej misy. Pridáme aj štipku soli. Šľahať začneme na nižších otáčkach. Po vytvorení veľkých bubliniek otáčky mixéra zvýšime na stredné a do bielkov na 2-krát prisypeme 50 g kryštálového cukru. Aby sa bielky dobre prevzdušnili a cukor stihol roztopiť, tak otáčky mixéra už nezvyšujeme. Po vyšľahaní do snehu pridáme 1 lyžicu citrónovej šťavy a ešte asi minútu šľaháme. Nie viac, aby sme sneh neprešľahali. Pri dlhom šľahaní vzduchové bubliny v snehu popraskajú a sneh sa dostane naspäť do pôvodného tekutého stavu. V tomto prípade do bielkov pridáme ešte 1 bielok a ručne metličkou znovu vyšľaháme. To som sa dočítala, ale odskúšané to nemám. Našťastie nebol dôvod. Pravdepodobnosť prešľahania bielkov je tým menšia, čím viac cukru do nich pridáme. Do snehu preosejeme 100 g práškového cukru a 80 g hladkej múky špeciál. Kypriaci prášok nepridávame. Dobre vyšľahaný sneh zaručí, že cesto bude ľahké a nadýchané aj bez neho. Miešame ručne zľahka a nie zbytočne dlho, lebo cesto počas dlhého miešania stráca vzduch, oťažieva a redne. Dno vyššej formy s priemerom 18 cm vystelieme papierom na pečenie. Formu do 2/3 naplníme cestom. Ak vysokú formu nemáme, tak boky formy vystelieme papierom na pečenie aspoň do výšky 8 cm. Korpus pečieme v elektrickej rúre vyhriatej na 180 stupňov Celzia približne 30 až 35 minút. Skontrolujeme, či je korpus dobre upečený. Špajdľa po vytiahnutí z neho musí byť čistá. Korpus necháme vychladiť a pokračujeme prípravou plnky. 150 g masla izbovej teploty najskôr šľaháme samostatne do zblednutia. Vychladenú kašu budeme pridávať do masla. Je veľmi dôležité, aby obidve zložky mali rovnakú teplotu. Vtedy by sa krém nemal zraziť. Kašu do masla pridáme na 3-krát. Krém šľaháme na najvyšších otáčkach.
Tento krém je trochu redší ako klasický maslový krém. Keby sme pridali viac masla, bol by hustejší, ale aj mastnejší. Prevládala by v ňom chuť masla a nie jogurtu. 2 kopcovité lyžice krému si odložíme na obtretie a zdobenie torty. Vychladený korpus zúbkovým nožom oddelíme od formy. Opatrne stiahneme papier na pečenie. Korpus prekrojíme na 2 časti. Vidíme, že upečený je dobre. Pekný biely a jemný ako cukrová vata. Naozaj anielsky krásny. Vrch zarovnáme a začistíme. Plnenie torty je jednoduchšie, keď použijeme ráfik. Dobré je vyslať ho papierom na pečenie. Do ráfika vložíme spodný plát. Ponku rozdelíme na polovicu. Jednu polovicu nanesieme na spodný plát a zarovnáme. Na ponku položíme druhý plát a prekryjeme druhou polovicou ponky. Vrch uchladíme. Tortu vložíme na 3 až 4 hodiny do chladničky stuhnúť. Po stuhnutí odložíme ráfik a stiahneme papier na pečenie. Ponkou, ktorú sme si odložili, obtrieme boky torty. Trochu ponky si necháme aj na zdobenie. Povrch torty stierkou uhladíme. Posypeme kokosovou múčkou a podľa vlastnej fantázie ozdobíme. Torta je veľmi jednoduchá a preto jednoduché zdobenie jej pristane. Kokosová múčka pripomína snehové vločky a Raffaello bombóny snehové gule, čo torte dodáva tak trochu nádych zimy. Torta je jemnúčka a preto pri krájaní na nôž veľmi netlačíme. Vianoce sú už za dverami a anielská torta je skvelý tip, ako si ešte viac spríjemniť ich slávnostnú atmosféru. Ďakujem za sledovanie a prajem vám veľa šťastia.